Milí milovníci leta a víziev, chcem vás pozvať, aby ste prišli túto sobotu, okrem iného možno aj rozlúčiť sa s letom, ktoré bolo veľmi, veľmi priaznivé na teplé počasie a naše kúpalisko bolo ozaj túto sezónu veľmi vyťažené. Ale zároveň vás pozývam zapojiť sa do podujatia Challenge Day, kde si zmeriame síly s mestom Stráske, ktoré nás na toto vyzvalo, hodilo nám takú pomyselnú rukavicu, takže príďte sa rozlúčiť s letom, príďte sa zapojiť do súťaží, ktoré sú pripravené, príďte podporiť celú túto našu akciu a vaša účasť zvýši šancu na to, aby sme v tejto výzve boli voči mestu Stráske úspešní.